Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a dnešné video bude celé venované kozmetike GOSH. Rozhodla som sa aj preto, pretože začala som s GOSHom spoluprácu a poslali mi nejaké produkty a vy ste písali, že by ste chceli vidieť viacej, takže som im povedala, nech niečo dopošlu a doposlali a dali mi aj zľavový kód, ktorý nájdete dole v popise a keď ho zadáte, tak na tom e-shope máte zadarmo dopravu pri nákupe nad 50 eur a pri nákupe nad 50 eur zároveň aj získate jeden rúž zadarmo, jeden klasický rúž zadarmo. Keď zadáte proste odber newsletteru, tak zadarmo získate tento olejček na pery. Čiže rozhodne si myslím, že sa to oplatí, kód je Jana Hrmy, to zadáte pri objednávke a máte si za dva produkty zadarmo a poštovné zadarmo. Ja som zvolila na dnes takéto veľmi prirodzené nude líčenie, ktoré sa mi naozaj páči, je vhodné na bežný deň. Ak sa vám toto páči a chcete vedieť, aký názor mám na túto značku, na ktoré konkrétne produkty, tak rozhodne sledujte ďalej a dozviete sa info o veľmi veľa produktoch. No, vyzerám ako troska dnes, takže začínam týmto sprejom, ktorý by mal fungovať aj ako primer, aj ako setting spray. A zatiaľ, čo mi teda pôsobí na tvári, použijem tento lip oil, pretože mám nejaké akože nie úplne suché pery, ale tak mi ich nejak sťahuje. Je farbený veľmi, veľmi jemnúčko a pokiaľ chcete niečo, čo bude fungovať aj ako lesk, zároveň ako balzam, tak to je super. Teraz prechádzam na tento BB Skin Perfecting Kit, ktorý obsahuje zrkadielko, dva korektory, jeden taký nejaký ako keby rozjasný. Ja dnes použijem len ten tmavší korektor. Keď som to prvýkrát skúšala, myslela som si, že tým, že je to nejaké BB, že to bude mať veľmi slabú krytú schopnosť, ale naozaj veľmi pekne to kryje, krásne to drží na pleti a je to také zamatové. Veľmi som spokojná s týmto. Je to super aplikovať prstom, pretože ten produkt sa vám ešte medzi tými prstami tak roztopí a krajšie sa to dá aplikovať na pleť. Podľa mňa toto je skvelá voľba na to, keď nechcete si dávať make-up na celú pleť. Stačí použiť toto a ako vidíte, krásne to zjednotí tú pleť. A mám pocit, že to veľmi pekne vyplňa vrásky. Takže toto bolo veľké prekvapenie a veľký objav pre mňa a skutočne odporúčam tento kit. Ja tu mám potom ešte takéto zelené kvapky, ktoré sú dobré na začervenania. Tým, že som si prekryla už tým korektorom tie nedokonalosti, hlavne si začervenanie na líčkach, tak neviem, či to idem úplne použiť, ale keďže chcem použiť toho čo najviac, tak trošku si dám na húbku. To som dala aj moc, takže to odoberiem. A skutočne úplne jemnúčko si to húbkou dám na líčka a ako vidíte, ono sa to úplne stráca. Krásne sa to vpije, naozaj tá zelená je skoro neviditeľná, ale pekne to zneutralizuje. Pokiaľ máte naozaj pleť celú začervenanú, tak je to super zmiešať s primerom. Čo sa týka make-upov, mám tu až 4 a vyjadrím sa ku všetkým. Takže začnem týmto kompaktným, ktorý je veľmi, veľmi praktický, pretože obsahuje zrkadielko, tu je ten make-up, ktorý funguje ako korektor, keďže je dobre krytý a tu je ešte takáto húbka. Tento make-up je podľa mňa super, že dáte si normálne make-up a na to si aplikujete ešte na nejaké nedokonalosti veľkou húbkou alebo teda tou špongiou tento tuhý make-up. A ono je to potom super, že si to môžete hojiť do kabelky a počas dňa si proste poupravíte ten make-up. Pokiaľ máte normálnu až suchú pleť, začne sa, neviem to ani povedať, proste tuhé make-upy nie sú dobré pre suchú a normálnu pleť, sú dobré pre mastnú. Myslím si, že keď máte mastnú, bude to super. A keď normálnu, tak naozaj len tak na niektoré miesta to aplikovať už na normálny, nejaký tekutý make-up. A suchú pleť vôbec neodporúčam, takéto kompaktné, tuhé make-upy. Potom sa vyjadrím k týmto foundation drops, ktoré by mali byť teda hydratačné. Toto pre mladú pleť podľa mňa vôbec nie je dobré, je to strašne také mastné. Ak máte strašne suchú pleť, toto môže byť fajn, ale inak moc nie. No ale potom tu mám dva make-upy, ktoré fakt milujem a ktoré ma veľmi prekvapili. A začnem týmto GOSH Exceptional Wear Foundation, ktorý má až 35 ml, veľmi, veľmi pekne kryje, je taký krémový, mám pocit, že ma hydratuje a veľmi, veľmi pekne drží. Veľmi podobný je tento Cover and Conceal, ktorý vyzerá strašne maličký, ale má normálne 30 ml ako klasický make-up. Tento som používala teraz na dovolenke, veľmi pekne držal, mám pocit, že je taký polovodiodolný a je veľmi krytý, dá sa použiť aj ako korektor, aj ako make-up. No a najlepšie výsledky teda dosahuje pomocou húbky, krásne sa dá vpracovať do pleti a naozaj vytvorí taký prirodzene lesklý finish. Ako vidíte, použila som ho naozaj veľmi málo a úplne mi to stačilo na celú tvár, takže tento make-up vrelo odporúčam. Ani sa neviem rozhodnúť, či viac odporúčam tento, alebo tento, čo som použila. Naozaj oba sú skvelé a podľa mňa
urobíte krok vedľa. Teraz idem použiť tento klikací korektor, ktorý by mal byť teda hlavne rozjasňujúci. Má taký jemne ružovkavý podtón, ktorý je dobrý teda na kruhy pod očami, takže si ho dávam teda hlavne pod oči. Je veľmi ľahučký, nie je veľmi krycí, naozaj len taký prejasňujúci. Myslím si, že je vhodný aj pre staršiu suchšiu pleť s vrázkami. Dobre, ja tu potom ako puder mám len tento banánový žltý, ktorý by sa mal možno použiť pod make-up, ja ho použijem teda na zafixovanie tváre, ale pod oči ho nedávam, pretože tieto banánové žlté veľmi tak stmavnú spolu s korektorom, takže ja použijem môj Laura Mercier na zafixovanie pod očami. No a tento žltý by mal teda aj neutralizovať začervenené miesta, čo je super. No a ja veľkým štecom na puder si ho aplikujem v úplne jemnúčkej vrstve na celú tvár. Myslím si, že tento puder je skôr vhodný na mastnú pleť. Myslím si, že môže byť ideálny práve na mastnú pleť, keďže naozaj veľmi, veľmi zmatňuje. Ja mám radšej taký skôr lesklejší finish, ale každopádne nie je zlý, keď sa aplikuje takto naozaj v tenkej vrstve, ale je ideálnejší pre mastnú pleť. Teraz poďme na tento bronzer. Ten som skúšala len raz, takže trošku si to teraz ešte musím pripomenúť. Každopádne myslím, že vtedy sa mi zdal dobrý. Toto je bronzer, čiže nie je to na kontúrovanie, ale je naozaj skvelý, neflakatý, je veľmi príjemný, taký zamatový a naozaj sa mi veľmi páči tento bronzer. Toto je perfektný každodenný bronzer, tento je skvelý, nie je veľmi teplý, nie je veľmi studený, je úplne ideálny. Čo ma ale šokovalo a milujem to, je toto Quattro. Áno, Quattro, highlighterov, pretože keď som to videla na internete, alebo aj baby blogerky, keď to ukazovali a chválili to, tak úplne som si predstavovala, že to bude taký ten prášivý, taký nie moc kvalitný highlighter, ale keď som to prvýkrát vyskúšala, wow. Toto sa radí medzi môj top 3 highlightery. Jeden je teda Gerard Cosmetics, jeden je Wet n Wild, ktorý tu bohužiaľ nie je dostupný a medzi teda top 3 sa teda radí teraz najnovšie aj tento od Gauche. Tento je perfektný pre úplne bledule a tieto dva sú úplne super pre taký typ pleti, ako mám ja. No a tento je trošku zlatavejší, tento je menej. Ja som sa rozhodla, že zmiešam oba. Je to nádherný, prirodzený rozjasňovač, ktorý je taký masloidný. Proste, že úplne úžasná textúra. Sú tam úplne mikročiastočky takých glitrov, čiže to vôbec nezvýrazňuje textúru. Tento highlighter je úplne úžasný. Fakt ho milujem, teda som ho používala stále a kľudne si ho môžem dať aj na líčka, pretože naozaj vôbec nezvýrazňuje textúru pleti, čiže ani pory mi nezvýrazní. Toto Quattro odporúčam všetkými 10. Keďže licenku mi neposlali, tak idem použiť túto moju obľúbenú od Essence, ktorú už bohužiaľ nevyrábajú. Čiže volím takú peknú prirodzenú ružovú bežovú farbu. Dobre, no a teraz sa idem setnúť opäť tým Prime and Set sprejom. Musím povedať, že ja teda až tak veľmi nevidím rozdiely medzi setting sprejmi. Jediný, čo tak vytrča naozaj z radu, je podľa mňa Urban Decay, ale tento nie je zlý, naozaj funguje dobre na to, že keď ste prepudrované, tak vám to všetko tak zjednotí a vyzeráte tak sviežejšie. Dobre, potom na obočie mi poslala aj tieňa, ale tie moc nechcem používať, keďže mám milión tieňov. No ale čo ja mám rada, sú špirály na obočie a mám tu dve. Tento je taký, že vám viac menej len zafarbí tie chlpky, je to taká úplná klasika, ale ktorý som si obľúbila a ktorý teraz stále používam, je tento Brow Sculpting Fiber Gel, ktorý vám teda aj dodá objem. Keďže toho produktu je tam veľa, na to, že ja mám dosť husté obočie, tak ja si to vždy tak obtieram a keď už je obtretá tá kefka, tak mi to vystačí úplne v pohode na obe obočia. Robí to skutočne veľmi, veľmi pekné, prirodzené obočie, absolútne nezlepuje, krásne zaschne, naozaj toto je výborný, naozaj výborný gel na obočie. Keďže tieň tu nemám a chcem naozaj nejaký prirodzený look, tak som sa rozhodla, že použijem tento bronzer do zahybu a spojím to takto s tým bronzerom. Škoda, že mi neposlali tiene, pretože naozaj ma zaujímali tie tiene, pretože presne tak, ako to Quattro highlighterov na mňa pôsobilo, že bude veľmi suché a prášivé, tak takisto na mňa pôsobili tie tiene, ale možno som sa zmýlila aj v tých. Takže škoda, že tie tiene nemám, ale tak čo už, no možno na budúce. A dám si to aj takto pod oko. No a jemne prstom si do kutika aplikujem tento zlatý tieň. Uf, to som prehnala. Naozaj sú veľmi pigmentované tie highlightery. A aj takto na viečku, ježiš, to fakt, to je tak pigmentované, že som to neodhadla opäť. Rozhodla som sa, že dneska výnimočne budem bez linky, čo sa mne teda nestáva vôbec. Idem rovno na maskaru. No a maskary tu mám dve a mám tu tento Lash Primer. Ja som tieto maskary už skúšala a aj mama ich skúšala a zistila som, že
Táto Lash Sculpting Fiber Mascara je výborná pre také myhalnice, ktoré sú riedke, ktoré sú krátke, ktoré sú jemné, pretože naozaj veľmi pekný efekt spravia, teda aj mamine. Nehovorím, že mne na moje kvázi hustejšie a dlhšie riasy neurobia pekný efekt, ale mne napríklad viacej vyhovuje táto Bombastic Volume XXL Mascara, ktorá má teda úplne inú kefku, takú obrovskú plastovú. A ešte nikdy som takúto kefku nemala, čiže nemala som nejakú dôveru voči nej, ale naozaj veľmi pekné riasy mi spravia. No ale čo som sa rozhodla je, že vyskúšam tento Lash Primer na jedno oko a na druhé oko nie, aby som videla, či ten Lash Primer niečo robí. Ten primer na myhalnici je sivý, takže som veľmi zvedavá. Dosť to zlepuje, teda... Fúha, to sa mi až tak moc nepozdáva, ale uvidíme. No a na to druhé oko si teda dám prvú vrstvu tejto bombastej riasenky, potom si dám na túto stranu riasenku a na túto druhú vrstvu. A som zvedavá, že či to spraví rovnaký efekt, alebo proste ktorá strana bude lepšie, že či vôbec stojí ten primer za to. Ako vidíte, tá riasenka robí naozaj veľmi pekný efekt. V poslednej dobe naozaj mám šťastie na výborné riasenky. Ale máme celkom dobré myhalnice, takže... Možno to bude aj tým. Ak ste si všimli, ja som si prestala dávať 3Dčka, čiže sa mi kompletne zregenerovali moje riasy a ja už v živote nechcem 3D myhalnice, akože nestojí to za to. Keď ma niekto naozaj, že je prirodzene veľmi slabé, jemné a proste riedke myhalnice, tak sa to oplatí, ale pokiaľ ma niekto normálne, myslím si, že je lepšie sem tam si aplikovať teda umelé riasy a inak to riešiť normálne špirálou. No a teraz si idem dať tú riasenku na túto stranu. Ok, asi neznášam ten Lash Primer. Ne, toto ne. No dobre, a ešte si dám tú druhú vrstu tej špirály. Dobre, jednoznačne vyhrávajú dve vrstvy tejto klasickej špirály. No, poďme si to zhodnotiť. Dobre, takže k špirálam a k Lash Primeru. Nemám rada, keď sú nejaké extra kroky. A podľa mňa ten Lash Primer je úplne krok navyše. A dokonca podľa mňa ani neurobil taký pekný efekt, keďže mi dosť lepil tie riasy. Ten efekt na tejto strane a na tejto strane je iný. Každopádne na niekoho riasach to môže urobiť naozaj pekne, na mojich to podľa mňa až tak pekne nespravilo. A na to, že by to mal byť fiber primer, ktorý mi mal teda dodať nejaký objem, tak mám pocit, že dve vrstvy tej Bombastic maskary mi dodali oveľa viacej objemu ako s tým primerom. Takže podľa mňa úplne stačí aplikovať dve vrstvy riasenky a stačí. Dobre, a teraz poďme na pery. Takže ja si zotriem tento olejček, naozaj už za tú chvíľu mi to krásne zhydratovalo pery a sú také šťavnaté. Takže mám tu od nich takéto tri ich klasické cerusky, ja už jednu takú oranžovú som vlastnila a celkom rada som ju používala, čiže poznala som tieto cerusky a sú fakt fajn, sú také gelové, veľmi pekne zaschnú a nádherne, nádherne držia. No a potom mi poslali takéto tri rúže, jeden je taký telový, jeden je červený a jeden je taký... fuksiovi. Tieto rúže sú teda matné a konkrétne táto trojica presne je teraz v zľave. Myslím si, že to vychádza skoro, že 2 plus 1 zdarma. To sa oplatí, pretože to sú veľmi pekné odtiene. A plus ešte teda s mojim kodom môžete získať jeden zadarmo. No a potom tu mám tento tekutý rúž. A čo ja viem? Ten tekutý rúž si nechcem teraz dávať. On sa je 10 eur. Za 10 eur je dobrý, ale akože neodpadávam z tohto tekutého rúžu, čiže viac menej kvôli farbe nejaký, ak chcete, tak v pohode. Je to fajn, tekutý rúž, no nie je vyslovene zlý, nie je vyslovene nejaký super, ale tieto rúžiky sú veľmi fajn, takže ja keďže chcem teraz taký viac nude look, tak začínam s touto nude ceruskou. Tie cerusky sú naozaj vynikajúce a toto je veľmi pekná nude farba. Je to odtieň Nougat Crisp, 0,1 proste. A toto je 0,1 rúž, čiže je to vlastne kombo. Ja som teraz trošku opálená, takže... je mi to také svetlé dosť, ale nevadí, doladím to ešte tou ceruskou. Je takto v strede pier. Toto inak nie, to som sa nejak porezala, alebo čo ja viem, čo sa mi stalo. Ale teraz, keď som to doladila tou ceruskou, tak podľa mňa je to veľmi pekné. Je to také nude, ale nie je to mŕtvolné. A tie rúže pekne držia, sú veľmi príjemné na perách, komfortné, takže ak sa vám páči toto kombo, tak rozhodne odporúčam do toho ísť. No a ja teda vyskúšam ešte aj iné odtiene, takže toto je červené kombo, je to ceruzka v odtieni Simply Red, rúž v odtieni Classic Red. No a toto ďalšie je teda také rúžové a ceruzka je v odtieni Pink Pleasure a rúž je v odtieni Raspberry. Ktoré kombo sa vám najviac páči, dajte mi vedieť do komentárov. Dobre, takže toto by bol koniec líčenia. Ja vám tu ešte v závere poviem teda o produktoch, ktoré som nepoužila vo videu. Potom tu mám takéto ešte mixing drops, ktoré sú v odtieni
Deep, tuším. A je to teda stmavovač make-upu, čiže keď máte svoj obľúbený make-up a nechcete kupovať nový, tak stačí, keď do neho primiešate pár kvapiek tohto stmavovača, ktorý nie je ani oranžový, ani nejaký, proste je fakt super ten odtieň. Celkom dobré je ešte táto obyčajná, úplne obyčajná ceruzka na obočie. Z jednej strany je teda špirálka, z druhej strany je ceruzka na obočie a je fakt dobrá. Ja nemám rada ceruzky na obočie, ale celkom pekný efekt mi to spravilo. No a potom mi tu poslali ešte nejaké veci starostlivosti o pleť. Mám tu krém na ruky, potom takéto micelárne obličovacie obrúsky, to som neskúšala. Ani túto micelárnu vodu, pretože nechcem mať potvárených milión produktov, ale čo som začala používať je tento krém na oči. Je to teda chladivý krém, ktorý je super, keď máte opuchnuté oči, keď máte kruhy pod očami. Vyzerá to veľmi luxusne, je to veľmi príjemné, naozaj to chladí a keď máte nejaký problém s očným okolím, tak je to veľmi príjemná vecička a tento očný krém naozaj odporúčam. Dobre, to je bolo všetko na dnešné video, takže nezabudnite na môj zľavový kód, kde môžete získať super bonusy. Všetko nájdete dole ešte v infoboxe, takže sa tam určite mrknite a ja dúfam, že sa vám video aj lične páčilo a teším sa na vás pri ďalšom videu a dajte mi vedieť možno, akú značku by ste chceli vidieť ďalšiu. A áno, chystám aj Catrice. Čaute.